Dobrý horký lední podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je kandidát na prezidenta Slovenské republiky, někdejší nejvyšší soudce Slovenské republiky, pan doktor Štefan Harabín. Pane doktore, vítejte, přeji vám krásný dobrý večer odsud ze studia Beta Českého Svobodného rádia. Dobrý večer, pozdravujem vás, pán redaktor, aj všetkých poslucháčov Svobodného rádia, vášho. Tak, děkujem. Pane doktore, v první řadě, už při posledním pořadu, který jsme tady spolu měli, jste ohlásil v podstatě, že jste se rozhodl, že budete znovu kandidovat na prezidenta Slovenské republiky. Teď to má, řekl bych, mnohem větší význam, protože paní současná prezidentka jejich, Čaputová, ohlásila, že nebude do druhého volebního období kandidovat. Můžete vysvětlit, že jste člověk znalý, politice zběhlý, proč jí to k tomu vedlo, když se o to prvé tak drásala? Jaký jsou důvody tohoto rozhodnutí, že už nechce kandidovat do druhého volebního období? Treba v tejto spojitosti jednoznačne povedať, že neide o rozhodnutie pani Čaputovej. Ide jednoznačne o rozhodnutie americkej ambasády. Nebudem teraz si prihrievať polievočku, ale v podstate som toto už viackrát avizoval asi pred rokom, že Čaputová kandidovať nebude, pretože americká ambasáda si urobila analýzy nálad obyvateľstva na Slovensku a u nej je minimálny predpoklad, aby mohla byť zvolená. Vychádzajme z toho, že jednak mala absolútne najnižší počet percentuálny voliteľov vo voľbách, okolo 23%, to je prvý moment. Druhá vec, v poslednom období sa dostala na historicky najnižšie minima dôveryhodnosti, čo konec koncom asi 3-4 mesiace dozadu povedali pred jej vyhlásením vaši ex-ministri zahraničia Svoboda a ešte myslím, no už neviem, jak sa volá, v jednej televíznej debate. Američania jednoducho urobili analýzy a práve pre jej podporu vakcinácie, ktorá nie len u nás, ale vôbec aj u vás a dá sa povedať v celom svete, je jeden z nástrojov depopulácie obyvateľstva, zníženie počtu obyvateľstva, pritom na Slovensku sa maximálne 45% obyvateľstva dalo zaočkovať a dnes už je nesporné to aj vedecké kapacity fundované s akademickými profesorskými hodnosťami a titulmi jasne identifikovali ako vec, ktorá bola umelo vyvolaná a má katastrofálne zdravotné dôsledky, veď vidíme, ako po celom svete umierajú 30-40 roční športovci a speváci a významné osobnosti. To je jeden moment. Hej. A ona tu verejne hej, robila kampaň za vakcináciu. A natlakovým spôsobom spolu aj s ďalšími Matovičom, Hegerom a Lengvarským natlakovo, hovorím, nutili obyvateľov pod rôznymi vyhrážkami očkovať sa a tiež testovať sa a tak ďalej. Druhý moment je, že sa otvorene postavila na stranu ukrajinsko-fašisticko-banderovského režimu, dokonca sa verejne zdravila fašistickým pozdravom Slava Ukrajine. A zároveň ona je zodpovedná za dodávky všetkých zbraní a munície na Ukrajinu. Pretože naša ústava je jasná v tom smere, že prezident republiky 102 odsek 1a článok ústavy dojednáva, uzatvára
a ratifikuje medzinárodné zmluvy. Ich dojednávanie môže iba preniesť na vládu. Čiže ona je zodpovedná. Podobnú ústavu má aj napríklad Bulharsko. Videli ste teraz posledné bilaterálne stretnutie Radeva, bulharského prezidenta a Zelenského, áno. Ktorý jasne povedal, že nedá zbrane, čiže je zodpovedný. Tak bola zodpovedná ona aj u nás. Ona dala teraz Radev, odmietol. Jednoducho Radev prefackal Zelenského. A to isté mala urobiť, pokiaľ by Čaputová hájila za Slovenska, hej, slovenského národa, slovenskej spoločnosti, slovenských občanov, tak by to urobila. Pozrite si, posledné preskumy verejnej mienky alebo štatistické skúmania hovoria, že skoro milión osôb žije na hranici biedy. Hej. Tak namiesto toho, aby peniaze išli našim ľuďom, ona dáva naše peniaze, hej, banderovskému režimu na predlžovanie vojny. A keď to spojíte s tým, hej, čo už dávno u nás robili Globsek, mimovládka, hej, vieme, aká prieskumy vzťahu slovenského obyvateľstva, hej, k Rusku, k Ruskej federácii, k Putinovi, tak vyše 72%, hej, má pozitívny vzťah na Slovensku. No a ten sa ešte umocnil tým, že sa jasne ukázalo, že špeciálna vojenská operácia, ktorá bola v súlade s medzinárodným právom, a článok 39 Charty OSN jasne hovorí, že nešlo o agresiu, lebo Bezpečnostná rada nerozhodla, že bojuje v podstate proti teroristom, ktorí prišli k moci neústavným pučom na Ukrajine a nerešpektovali Minské dohody, ktoré schválila Bezpečnostná rada OSN, hej, a boli súčasťou medzinárodného práva. No a to sa samozrejme mimoriadne negatívne odrazilo na jej popularite u obyvateľstva. Dá sa povedať už o totálnej nepopularite. Nakoniec, keď mala posledné stretnutie so Zelenským, neviem, či ste to registrovali, a to zodpoveda do celej koncepcie Anglosasov a vôbec globalistov, riadiacich nový svetový poriadok, že dosadzujú do riadiacich funkcií štátu vôbec v celom svojom priestore, ktorý ovládajú vyslovených tupcov. Áno, Zelenský, áno, keď áno. sa jej pýtal na bilaterálnom stretnutí v Bratislave, aká je vodná elektráreň, hej, na Slovensku, on sa jej pýtal, neviem, či chce pustiť do ostreľovania Záporožskú elektráreň, preto sa pýtal, tak ona mu povedala, nie Gabčíkovo, ale Vojany. Tu je jasný obraz, aký nevzdelaní tupci sú v riadiacich štruktúrach aj na Slovensku, aj cestou persony vyfabrikovanej, hej, mimovládkami sorošovskými vo voľbách v 19. roku. Takže mňa toto ako neprekvapuje. A ďalšia vec je, treba povedať, že Američania pripravujú na tento post Korčoka, hej, Korčoka, ktorý je otrockým lokajom Američanov. Čiže z hľadiska výslednice u Američanov, pokiaľ ide o zamenu person, je to evidentne to isté. Len predpokladajú u Korčoka, že vo vzťahu k jeho osobe sa nebude personifikovať ten negativizmus, ktorý sa v poslednej dobe úplne vypuklo a flagrantne prejavil u persony Čaputovej. Pane doktore, jak se pan Korčok projevuje, jak teď, jestliže už je on vybrán, tak určitě o tom musí vědět, protože oni ti loutkovodiči připravují dlouhodobě ty své persony, které chtějí dosadit. Jak on teďka působí na slovenské politické scéně?
Teraz akože, no, dohovorte. Jestli je vidět, jestli se nějak angažuje, anebo jestli dělá mrtvýho brouka, by mě zajímalo. No, to je taká, by som povedal, predpríprava už dlhodobá. Treba v tejto súvislosti spomenúť napríklad výrok Kolíkovej, hej, bývalej ministerky spravodlivosti, ktorá je z jednej tejto branži proamerickej. Asi pred 3 mesiacmi hovorila, keď Čaputová ešte oddialovala svoje vyjadrenie, či bude alebo nebude kandidovať. Vtedy Kolíková povedala, že ona by bola rada, keby Čaputová kandidovala, ale nutiť, že je zbytočné ju nútiť. A hneď dodala, že pokiaľ nepôjde kandidovať, najlepším kandidátom bude pán Korčok. No a pán Korčok odvtedy samozrejme sa necháva, by som povedal, počuť v tom smere, že on musí ešte zvážiť kandidatúru a že ešte nie je ten vhodný čas, aby povedal, teraz mali festival, hej, Pohoda, to je známy festival, hej, LGBTI na Slovensku, bola tam aj Čaputová, bol tam aj Korčok, no a tam redaktor takom mikrointerviu s Čaputovou ju oslovoval, kto by bol najlepší kandidát na tej samozrejme ultraliberálnej pravicovej scéne, či Kubiš, bývalý minister zahraničia u nás, alebo Weiss, hej, to bol poslanec za SDĽ, áno, znám. Predseda SDĽ, niekedy potom bol ambasádorom u vás v Prahe, áno, tak viem. Jednoznačne hovorila, že jedine Korčok. Takže tak tomu pripravujú mediálne predpolie a masírujú verejnú mienku. Zatiaľ ako oficiálne nepovedal áno, ale s pravdepodobnosťou rovnajúcou sa istote asi bude kandidovať. Pane Harabine, zajímalo by mě ještě jedna velmi závažná věc. Já vím, že volby na Slovensku, stejně jako v České republiky prezidentské volby, tak jsou v podstatě plebiscitem. Protože tam je jeden, dva kandidáti a hlasuje se jenom pro kandidáta jednoho. Takže, ale důležité tam je podpora politických reprezentací. Abych se vám přiznal, tak já jsem poněkud ze slovenské politické scény poněkud nezmatený, ale udivený. Co říkáte na to? Já jsem se dozvěděl, že předseda Fico, takže jeho smer, teď to je ta sociální demokracie, že jde raketově nahoru. Na druhou stranu proti němu je jeho bývalý kolega stranický Pellegrini. K tomu se objevila další strana Republika, to jsou ti odpadlíci od Kotleby. Jak tam se bude stavět k volbě prezidenta, tudíž i k vaší osobě, politická reprezentace Slovenska? Takto. Treba otvorene povedať, že je pravdou nárast politických preferencií pána Fica. Ja, keďže v podstate sa stretávam s ľuďmi pri rôznych príležitostiach, chodím po Slovensku, čo považujem až už za súčasť kampane, poznám nálady obyvateľstva a preto dá sa povedať, že i keď prieskumy niektoré hovoria, nie že niektoré, ale prevažná väčšina mainstreamových prieskumov hovorí, že Fico bude mať okolo 18-19%. Ja som presvedčený, že bude mať minimálne 25%. Minimálne podľa toho, čo počujem. Áno, áno. A Pellegrini, hej, ktorému urobili mimovládky serešovské
mimoriadnu publicitu a takisto aj progresívci, pretože aj americká ambasáda, pretože chcú ho mať ako protipol Fica a hneď mu dávali najprv 25, teraz postupne už klesá a už má okolo 12%. Dovolím si tiež tvrdiť aj v tomto prípade, že Pellegrini pôjde ešte dole, pretože tí progresívci, ktorí tam boli niekedy sprítomnení vo voličskej základni Smeru, nakoniec odídu ku progresívcom alebo ku Sulíkovi, to je Saska, to je ďalšia progresívna liberálna strana. A tí kmeňoví Ficovci nakoniec sa vrátia od Pellegriniho Ficovi, čiže Pellegrini bude rád, keď bude mať 5 až 8%. Nakoniec na Slovensku je historický precedens v tom smere, že každá odštepenecká strana od materskej sa nikdy nedostala. Nikdy sa nedostala do parlamentu. Jediná výnimka bola v roku 2016, kedy Bugár sa odštepil od SMK a potom išiel zo stranou Most Híd, ale vtedy tam boli iné okolnosti, že ho podporili OKS, to sú tí známi, jej Dostal a Spol. Takže to na orientáciu, pokiaľ ide o parlamentné voľby, ktoré budú 30. Boli tu už viaceré vyjadrenia národno-vlasteneckých politických strán, medzi ktoré treba zaradiť jasne, jak ste povedali, Smer, SNS, aj Republiku v určitom smere a tí vo vzťahu prezidentskej kandidatúre, pokiaľ ide o pána Fica, pán Fico povedal asi trikrát, že vie si predstaviť podporu aj iného adepta na post prezidenta, než člena ich strany, alebo ich nominanta, keď bude na národno-vlasteneckej platforme človek, ktorý dokáže lepšie presadzovať záujmy Slovenska. Toto povedal a povedal, že by bolo dobré, aby sa našiel iba jeden spoločný kandidát národno-vlasteneckej platformy. Podobne sa vyjadril aj predseda SNS Danko. A pokiaľ ide o moju osobu, ja som trestný sudca. Je logické, že v parlamentných voľbách sa premietajú politické záujmy. Ale v prezidentských voľbách ide o priamu voľbu hlavy štátu. Čiže ja sa uchádzam o voličov všetkých politických strán. Čiže tu je ten rozdiel u kandidáta, ktorý ide ako poslanec do parlamentných volieb a kandidáta, ktorý ide do prezidentských volieb individuálne ako reprezentant všetkých občanov. To znamená, že situácia je taká, že ostatné politické strany, či už koaličné, alebo opozičné, alebo no už teraz ani nie sú koaličné, pretože je úradnícka vláda, ale doteraz vládnúce vyslovene nepodporili žiadného kandidáta s tým, že sa budú k tejto otázke vracať a vyjadrovať až po parlamentných voľbách. Ale pán Fico a pán Danko toto povedali. Pokiaľ ide o Uhríka z Republiky, ten tiež hovoril, že zatiaľ to nerozoberali za určitých okolností. Doslova hovorí, že si vie predstaviť aj podporu Harabína. Teda nevylúčil za určitých okolností podporu Harabína. Je mi celkem jasný, že teďka hýbe v slovenskou politickou scénu především ony předčasné volby parlamentní. Já jsem velice
Velice rád, že se vám to podařilo na rozdíl od nás, protože u nás nejsem přesvědčen o tom, že by se to podařilo a tuhle tu vládu jdoucí 100% proti lidem, českým voličům, českým občanům, takže by se jí podařilo svrhnout, tak vám se to podařilo, takže v podstatě tam teď převládá tato, ten problém, když to prezidentské volby budou až za rok. Ale, Už necelý rok. Necelý rok. Pane Hrabine, ještě by mě zajímala jedna věc. Já jsem si přečetl kdysi nějaký rozhovor s panem Ficem, kde se ho ten redaktor ptal, jestli také neuvažoval o kandidatuře na prezidenta. Nemyslíte, on to zamluvil tedy, on neodpověděl ano nebo ne. On to zamluvil, jak je u politiku zvykem, ale zeptám se vás, nemyslíte si, že by pan Fico mohl využít té své momentální popularity, protože ta jeho strana je nejsilnější dneska podle těch, co jsem četl, ty výzkumy veřejného mínění na Slovensku, a nemohl by se ucházet i on, to znamená, že by šel proti vám? Toto vyjadrenie poznám, ale to bolo ešte minimálne 3 čtvrte roka pred tými tromi aktuálnymi vyjadreniami, ktoré dal v tých intenciách, ako som povedal posledne. Vylúčiť ale samozrejme nemôžete nikdy nič. Áno, to je jasné. Zeptám sa ešte, jaká je teďka na Slovensku situace mezi lidi. Chodíte mezi lidi, pořádáte různé akce, lidé vám určitě píší, říkají. Jaký je tam momentálně před těmi předčasnými volbami, které už klepou na dveře, jaká tam je nálada mezi slovenskými voliči? No, já můžem to jednoducho krátkými holými vetami alebo holou vetou povedať, že sú ľudia poriadne najedovaní, keď sa nevyjadrím pejoratívne. Takže majú plné zuby politiky posledných 4 rokov, kde teda sa verejné financie absolútne rozvrátili, sociálna situácia je napätá, narastajú náklady, narastajú ceny, zdravotná starostlivosť v podstate už neexistuje na nejakej úrovni. Keď chcete ísť k lekárovi, tak musíte prejsť spleť takých byrokratických prekážok, že jednoducho už vám je na nič výslednica určitého zdravotného úkonu. No takže to všetko aj v spojitosti s tým, že nás táto úradnícka vláda, ktorá je Čaputovej vláda, veď ona tam dosadila všetky marionetky z tých predchádzajúcich pravicových vlád na spôsob správania sa Dzurindu, Mikloša. Takže tam sú v podstate pozostatky Dzurindovej vlády v rôznych obmedách. Takže ja som presvedčený, že to sa samozrejme odrazí vo voľbách negatívne, pokiaľ ide o tú progresívnu proamerickú politiku, ktorú presadzuje Čaputová a aj posledná politická verchuška vzišla z volieb v 20. roku, ktorá do nástupu predsedu úradníckej vlády Odora bola v exekutíve. Ja som si prečetl vyjádření pana prezidenta Ukrajiny Volodymyra Zelenského, který byl zdrcen postojem Slováků
k té ukrajinsko-ruské válce, k té speciální operaci, protože ani OSN to nenazývá válkou, ale speciální operací, když Zelenský prohlásil, že 3/4 Slováků spíše se kloní na stranu Ruska a byl z toho velice překvapený. Jak vy se, pane Harabíne, co by prezident, kandidát na prezidenta, díváte na rychle se blížící summit států NATO ve Vilniusu, kde se chce přijmout v rozporu se články Washingtonskými smlouvy o NATO urychleně Ukrajina do toho spolku, jak to prohlásil generální tajemník Stoltenberg, že je potřeba tam urychleně Ukrajinu vzít. Jak se na to díváte vy a jako zkušený politik a jak se na to dívá Slovensko jako národ, slovenský lidi? Pokiaľ ide o národ, v podstate som už zodpovedal tejto časti vašej otázky. Drvivá väčšina občanov Slovenska odmieta podporovať banderovský ukrajinský režim dodávkami zbraní a má pozitívny vzťah k Rusku. To sa prejavuje na rôznych sociálnych platformách aj na dotykovom stretnutí s ľuďmi, kde teda ľudia nestratili ani historickú pamäť, že Československo, a teda aj Slovensko, oslobodila Červená armáda. A teda, že Červená armáda tým pádom zachránila aj slovenský, aj český národ. To sa prejavuje pri oslave 9. mája, oslavy SNP a tak ďalej. Čiže na podklade toho celá tá naša zradcovská elita v radiacich štruktúrach štátu je zdesená. Je zdesená a u nich je doslova už panika a strach. Hej. Preto pristupujú k rôznym krokom smerujúcim k obmedzovaniu slobody slova, vyjadrovania názorov, škandalizovanie týchto osôb, eliminácia v tom smere, aby sa dostali do nejakých verejnoprávnych médií a zároveň aj hrozia trestnými stíhaniami. Napokon aj mňa začali trestne stíhať a špeciálny prokurátor podal aj obžalobu v kauze Putin, kde som povedal, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, čo on, pretože je historickou povinnosťou Rusov zlikvidovať ukronacistov banderovcov, ktorí od 2014 do začiatia operácie zavraždili na Donbase vyše 14 000 civilných osôb, detí, ženy, starcov. No, takže toľko o náladách a stave politickej situácie u nás. Pokiaľ ide o vývoj špeciálnej vojenskej operácie v Rusku a aktivity, ktoré smerovali akože na protiofenzívu, ktorá zlyhala na celej čiare, pokiaľ ide o úspechy ruskej armády a pokiaľ ide napokon aj o personálne straty, o ktorých aj rôzne tajné služby hovoria, že na ukrajinskej strane je vyše 500 000 vojakov a cez 100 000 žoldnierov vojakov ukrajinských padlo. Vedie ich k tomu, že robia určité kroky, aby oslabili Rusko. Preto sú tu aj tie aktivity spojené so summitom vo Vilniuse a s otázkou možného členstva Ukrajiny v NATO. Na druhej strane nemožno nevšimnúť si napríklad
vyhlásenia Stoltenberga, terajšieho generálneho tajomníka NATO, že už na skladoch nemajú zbranie. Nemožno si nevšimnúť také kroky ako vyhlásenie Bidena, kde povedal, že Ukrajinu do NATO nemôžu teraz prijať najskôr po skončení akože vojny na Ukrajine. Napokon aj vyhlásenia Radeva, bulharského prezidenta, vo vzťahu k Zelenskému, pokiaľ ide o dodávky zbraní, kde mu povedal, že musíme hájiť záujmy aj Európy, aj Bulharska. My sme nezabudli na Černobyl a negatívne dopady, ktoré máme aj doteraz, že odmietol mu dať zbranie. Ale treba si všimnúť z hľadiska geopolitického, že Radev predsa neprestal byť lokajom americkým. Veď 2-3 roky dozadu, alebo ešte menej, zastavil južný potok. Mm-hmm. Čiže keď Radev toto povedal teraz Zelenskému, to povedal určite so súhlasom Bidena. Tu vidno evidentné rozpory v samotnom spolku NATO. Nakoniec Orbán aj Rakúšania povedali, že nebudú dodávať zbrane. Ja si myslím, že v konečnom dôsledku Ukrajina nebude prijatá do NATO. Celé to divadlo sa robí len v tom smere, aby pred konečným završením ruskej operácie špeciálnej vojenskej bolo Rusko oslabené vojensky aj ekonomicky. Mm. Ale všetci chápu, že Rusko túto vojnu vyhrať nemôže. No jednoducho je to tak, ale samozrejme robia všetky kroky, aby padlo čo najviacej Slovanov. Presne tak. To je ich základný cieľ, pokiaľ sa strieľajú na území Ukrajiny, tak ako sú zabíjani Rusi a Ukrajinci. Čiže sú zabíjani Slovania. Áno, presne tak. To je presne, co si anglosasové psáli, aby sa mezi sebou de facto vybíjeli Slovani, protože Slovani a slovanstvo jako celek jim leží už strašně dlouho jim leží v žaludku. Takže to je celkem jasné. Ale na druhou stranu paní Čaputová a ještě vláda Hegera tam podepsali ty americké základny. Jak tam je ten stav s těmi americkými základnami? No, pozrite, tak podpísala teda sa tá zmluva okupačná s Amerikou. Ja teraz neviem povedať, koľko tu je na našom území amerických vojákov. Ale určite tu sú, to sú veci, ktoré samozrejme tajá, ale keď beriete v tejto spojitosti do úvahy aj vývoj v USA a jednoducho tam, ako sa medzi sebou žerú klanovo-korporátne skupiny, či Trumpovská, či Bidenovská a s tým spojenými následkami, že tam fakticky prebieha občianska vojna. Tá situácia sa môže ľahko zmeniť, keď vyhrá Trump voľby. Veď on povedal, že ukončí pomoc Ukrajine v podstate okamžite a tým pádom ukončí sa vojna na Ukrajine. Takže v tomto nie sú si aj títo, by som povedal, kuklovodi u nás vôbec istý, ako to pre nich napokon
dopadne. Právě my jsme tu okupační smlouvu podepsali taky. V současné době by to čeká na odsouhlasení parlamentem, kde samozřejmě, protože má ta pětikolka 108 převahu, takže i když SPD tvrdí, že budou se tomu bránit všemi zákonnými prostředky, tak Andrej Babiš už prohlásil, že ano, většinou svých poslanců, někteří ne, ale většinou svých poslanců tu smlouvu okupační potvrdí taky, prý kvůli bezpečnosti České republiky, takže my je tady budeme mít taky, už jsou dokonce vyčleněny místa, kde budou ubytovaní. Ale zeptám se ještě na jinou věc, pane Harabíne. To se může lehko změnit o rok, aj v Česku, aj na Slovensku, lebo Trump jasně, keď byl prvé funkčné období, tak prejavil tendenciu sťahovať vojska, ktoré majú po celom svete, pretože si uvedomuje, že ekonomicky nezachráni Ameriku ako štát, a už dávno si uvedomil, že dominantné postavenie Pax Americana končí. Takže ako a zmluva u nás okupačná bola zjavne v rozpore s ústavou, pretože nepredchádzalo tejto zmluve referendum. Čiže tak, ako zmluva bola podpísaná, tak môže byť vypovedaná novým prezidentom. Vy máte v ústave referendum zakotvené, my ne. Takže u nás referendum byť nemuselo. Ale My sme stratili čas suverenity nad území, preto muselo byť referendum v zmysle ústavy. Ano, ano, že my ho tam máte v té ústavě, my ho tam nemáme, protože sice tam je zakotvené referendum, ale není tam prováděcí zákon. Za celou tu dobu nebyli schopni politici, a nechtěli, zkrátka nechtěli ten zákon připustit. No, zřejmě tak. Ano, nechtěli. A to je úplně no, ale jedno. Potom politika byli... Babiša je dvojtvarná. Ano, přesně, je. Zeptám se ještě na věc, která mě tady v té otázce zajímá. Já se totiž obávám, že tím, že se tady, jak u vás na Slovensku, u nás na Česku, rozmístí americká vojska, tak vojáci tomu říkají, že tam je, že dochází k diverzifikaci cílů, rozmělnění cílů na mnoho malých cílů namísto jednoho velkého. A já se obávám, že pokud by se měl naplnit černý scénář a Stoltenbergovi a jiným válečným štváčům by se podařilo NATO zatáhnout do války, takže by jsme mohli mít cíle odvetných útoků na našich územích, jak na slovenském, tak na českém. Nemáte z toho také, pana Harabine, obavy? Pozrite, vylúčiť nie je možné nič, pretože v týchto riadiacich štruktúrach tu v Európe a žiaľ aj v Amerike ešte pri moci existujúcich je kopu jastrabov a štváčov. Ale celkovo si myslím, že samotní Američania, keď to bereme z globálneho hľadiska, de facto už týmito vyhláseniami, že Ukrajina nepôjde do NATO, jasne dali najavo, že pre nich už európsky priestor nie je zaujímavý. Oni samozrejme majú svoje ciele, svoje záujmy, svoje motivácie oslabiť Rusko, prípadne preniesť vojnu do Európy. Áno, lebo oni chcú rozbiť Európsku úniu ekonomicky a vysať celý výrobný potenciál napríklad z Nemecka, aby udržali u seba infláciu. Briti majú záujem rozbiť Európsku úniu politicky. Američania, pozrite, bol Blinken v Číne, tam bola Yellen, ministerka financií. To svedčí o tom,
nepriamo minimálne, že oni sa začínajú koncentrovať aj na juhovýchodnú, Áno, áno, juhovýchodnú áno. Áziu. Hej, a s tým spojený projekt AUKUSu, ktorý by dostal USA do polohy regionálnej veľmoci. USA, Kanada, Austrália, Nový Zeland ťahajú do toho Japonsko, Južnú Koreu, Filipíny, veď preto tam boli aj návštevy Bidena na výročie Hirošimy, čo je úražka japonského áno. národa. Takže im nebude jednoducho sladom na stav aj ekonomiky, ktorý je, a dedolarizácia, že v podstate Latinská Amerika, arabský svet, Irán, Čína, India v rámci BRICSu budujú novú menu, to neumožní jednoducho ekonomicky viesť vojnu proti Rusku. Ono, si zoberete druhú svetovú vojnu. Pred druhou svetovou vojnou, aká bola situácia? Hej? Anglosasi pumpovali nemeckú ekonomiku finančnými dotáciami, požičkami a tak ďalej. Bola silná ekonomika, tak vtedy Nemecko mohlo viesť vojnu proti Sovietskému zväzu vtedajšiemu. Tá situácia, pokiaľ ide o územné zoskupenia štátov, je taká istá, ako bola pred druhou svetovou vojnou. Áno, vtedy presne, Stalinovi sa podarilo na poslednú chvíľu zlomiť Američanov a Britov, že odskočili od Nemecka. Môže dnes Amerika viesť nejakú vojnu proti Rusku, keď ekonomicky je v rozklade? Hej? Infraštruktúra žiadna. V Nemecku ekonomika padá. Áno, hrozne, hrozne. Vidíte, aké sú nepokoje vo Francúzsku, a nielen vo Francúzsku, aj Nemecku, Belgicku, prenašajú sa do Švajčiarska, v Taliansku. Čiže v krátkom čase práve európske národy môžu zvrhnúť tieto elity a každý zo štátov sa bude snažiť nadviazať individuálne vzťahy s Ruskou federáciou. Rusi nemajú záujem mimo svojich historických území o rozširovanie územného priestoru. No. To, že Rusi dodržiavali medzinárodné právo, je nesporné. Aj Minské dohody, a práve NATO je v tomto smere agresorom, pretože myslím tým z hľadiska diplomatického a z hľadiska aj vojenského, že rozširovalo a rozširuje svoju prítomnosť až na hranice Ruskej federácie, čo pri zjednotení Nemecka bolo jasne garantované, že sa to robiť nebude. To ano. Potvrdil aj Kissinger. Hej. Presne no, tak, áno. Takže ten vývoj môže ísť tým smerom. Ja osobne som optimista, že vojna nebude. To je len taká hra o nervy a divadlo. Asi tak, ako keď nazvete obranu zdochynajúceho konia, ktorý kope okolo seba na všetky strany. Já bych se vám přiznal, tak já taky nevěřím. Nevěřím tomu, že by se i přes ten summit NATO ve Vilniusu, že by se státy NATO otevřeně zapojili do toho konfliktu, protože ona to už ruská strana jasně řekla, že řekli to všichni tři vysocí představitelé, Vladimír Putin, Sergej Šojgu i Sergej Lavrov, že v případě, že napadení státy NATO otevřenými má každý stát svaté právo se bránit všemi dostupnými zbraňovými prostředky. Takže oni by museli vědět, že by z toho vznikl jaderný konflikt, no a to by znalo konec civilizace na planetě Zemi. Tak z tohoto důvodu se domnívám, že k té válce nakonec s Ruskem NATO otevřené nedojde, že budou bojovat s Ruskem do posledního Ukrajince. Asi tak.
Ale treba povedať, že aj na západe, aj tam, aj v Amerike sú racionálni pragmatici, ktorí síce nemusia byť momentálne pri moci, ale pri politických, vnútropolitických zratoch uchopia moc a tá situácia sa môže samozrejme okamžite zmeniť. Rusi, ja si myslím, že pokiaľ ide o jadrové zbranie, to už by musela byť asi taká situácia, že hrozí zánik Ruska a preto by použili jadrové zbranie. Keď nemá, a to tá doktrína tam je, že keď nemá Rusko na planete Zem miesto, tak nebude mať miesto nikto áno, iný. Áno, A vtedy áno, by tak. Použili jadrové zbranie, ktoré teda oni majú, jadrové ponorky majú rôzne aj systémy, keby aj celá verchuška padla, tak je nejaký robot, ktorý odpali jadrové zbranie na všetkých protivníkov, alebo vlakové sústavy majú, kde z vlakových sústav môže ísť akákoľvek jadrová hlavica a traťové systémy v Rusku nie je možné odkontrolovať, v ktorom vlaku sa nachádza jadrová hlavica. Ja si myslím, že v takom prípade, keby došlo k nejakej konfrontácie, tak ako ste povedali, samozrejme Rusi majú zákonné právo na to, hej, reagovať, keď je ohrozená ich bezpečnosť a samozrejme, pokiaľ by došlo k nejakej takejto konfrontácii, tak kľudne zlikvidujú, hej, prekladište zbraní alebo lietadiel v Žešove, alebo v Rumunsku, lebo tam sú tie zálohové mimo ukrajinské miesta, odkiaľ prichádzajú zbraňové systémy na Ukrajinu. V Rusku aj vidíte, Putina si ešte pred Prigožinovou rebeliou, čo povedal? Povedal, že teda parketoví generáli asi nevedia riadiť a de facto išiel aj na front a prevzal celé velenie. A mení sa v tomto smere spôsob boja. Zatiaľ, čo Gerasimov presadzoval stykovú vojnu medzi ukrajinským a ruským vojakom na fronte a nechával v týle rôzne zbraňové systémy, riadiace centra, logické centra, výcvikové centra, nedotknuté alebo dopravné úzly. Keď Putin de facto prevzal velenie, tak sa zmenil tento spôsob boja a to ste zaregistrovali, hej, najnovšie v Lvovskej oblasti zlikvidovali, hej, tam nejaké výcvikové centrum, aj kopu žoldnierov a predtým myslím, že v Odese a ešte jedno výcvikové centrum, kde teda padlo aj 22 natovských generálov. No a z toho spôsobu boja vyplýva aj účinnosť a intenzita úspešnosti špeciálnej vojenskej operácie. Nejdřív Velká Británie a potom dokonce sám americký prezident Biden prohlásili, že budou dodávat ukrajinské straně kazetovou munici, která je zakázaná a posvěcená OSN, Radou bezpečnosti, více než 150 zemí světa. Samozřejmě nepodepsala to jak Velká Británie, tuto rezoluci o zákazu kazetových zbraní nebo kazetové munice, tak Spojené státy, tak to prohlásí, že to tam budou dodávat. Je to strašlivá zbraň, kterou použili spolu s municí s ochuzeným uranem už ve válce v Jugoslávii. Ale co říkáte, pane Harabíne, na to, že v zápětí se proti tomu to rozhodnutí Spojených států, tedy Bidena, postavila celá řada kongresmenů a senátorů
A postavila se proti tomu i celá řada těch poslanců nebo členů parlamentu britského, takže to vypadá, že nakonec ten Zelenský tu kazetovou munici nedostane. Jak se díváte na to, pane Harabíne, že oni by klidně posílali do toho mlýnku na maso takhle strašlivou munici, která když vybouchne, tak pokryje plochu fotbalového stadionu těmi kuličkami vybuchujícími, že tam na té ploše, na tu jeden náboj, nemá nikdo šanci přežít a může být i v zákopech. Tak co říkáte, no, že to tam chybí? Pokud jde o správanie anglosasov, u nich vás nemůže sladom na ich agresivitu, cynizmus, prekvapiť absolutně nič. Přesně pre tak, nich živý člověk neznamená jednoducho nič. Veď jako to predviedli aj v histórii, pokiaľ vyvražďovali Indiánov, to predviedli v Austrálii, keď aboriginov likvidovali, to predviedli aj v Indii. Takže takéto ich vyhlásenia alebo aj konkrétne dodávky môžu viesť k tej, hovorím, protireakcii Rusov, že teda zlikvidujú takéto logistické, teda by som povedal, no logistické, nie, lebo to sú zbraňové systémy, tie skladišťa, kde budú koncentrované, ešte pred dodávkou na Ukrajinu, aj keď to bude mimo Ukrajiny, že to bude napríklad v Polsku, v Žešove, alebo by to bolo u nás umiestnené, tak to zlikvidujú na mieste úložiska aj v konkrétnom štáte, členskom štáte NATO. Já se vás ptám na tyto geopolitické věci právě jako na kandidáta na prezidenta. Protože prezident rozhoduje, já sám se to správně říkal, tak vy to znáte, tak ten je především hlavní představitel zahraniční politiky státu. Takže se vrátíme k vaší kandidatuře. Pane doktore, pokud byste do té, no ne pokud byste, ale jakmile začne kampaň, já nevím, kdy začne ta kampaň prezidentská, asi po volbách do sněmovny Slovenské národní rady, jakým způsobem hodláte, jestli to není něco tajného, hodláte dělat kontaktní kampaň, to znamená jezdit po republice, setkávat se s lidmi, anebo to budete spíše dělat přes média, přes sociální sítě a elektronicky? Pozrite, tak pokud jde o mediální scénu u nás, víte dobře, že každý, kto má názor, reálny názor, ktorý je aj správny, zodpovedajúci skutočne vnútropolitickému alebo zahraničnopolitickému záujmu Slovenska, ktorý ten názor nie je v súlade s oficiálnou politikou momentálnych držiteľov moci, absolútne nemá priestor v médiách. To je vylúčená vec. Samozrejme už potom v záverečnej fáze, kde teda tam sú podľa zákona určené minutáže vo verejnoprávnej televízii, môže každý kandidát dostať tento priestor. Čiže ja budem koncentrovať predvolebnú kampaň samozrejme na kontaktáž s ľuďmi, na stretnutia s ľuďmi vo všetkých regiónoch Slovenska. No a dostupnú sociálnu sieť, ktorú mám k dispozícii, tak využijem. Facebook mi odstrihli, takže mám sociálne siete ako YouTube kanál, Twitter, Instagram, TikTok, Telegram. Hej. Takže z tohto pohľadu budem ako ťažiskovo sa stretávať s ľuďmi. Pane doktore, každý kandidát na prezidenta musí mít okolo sebe tým velmi schopných lidí. Bylo to vidět při nedávné kampani tady u nás, že někteří ty kandidáti, i když byli státní mocí velice prosazováni, mám teď na mysli bývalou rektorku
brněnské univerzity paní Danuši Nerudovou, tak ta byla zpočátku prosazovaná na úkor Pavla, ale zřejmě měla špatný tým, který ji špatně radil, jak má vystupovat, a ona se odkopala tak, že se ukázalo, že to je Čaputová číslo dvě, to znamená nepříliš vzdělaná, nepříliš rozumná, tak se převexlovalo. Ten tým těch lidí je velmi nutný. Pane doktore, budete mít opravdu schopný tým, abyste mohl uspět v tom tvrdém boji o prezidenta? Tu treba povedať, že ja som kandidoval pred 5 rokmi. To znamená, že som musel mať už vtedy dobrý tým, a že som mal dobrý tým, svedčia konkrétne výsledky. Som mal skoro 15% bez toho, aby som mal čo i len jeden billboard na Slovensku. Takže ja v podstate až na menšie obmeny z hľadiska plynutia času ten tým mám vytvorený a ide o ľudí, ktorí sa osvedčili sa originalitou, schopnosťou, pracovitosťou a teda skutočne vysokou erudíciou, nutropolitickou aj zahranično-politickou. Pokiaľ ste hovorili o tej kandidátke, no tak aj na Slovensku vtedy sa použila taktika proti mne, že Američania najprv favorizovali Mistríka, a potom zistili, že v preskumoch by som vyhral voľby v prvom kole, tak urobili ťahy v tom smere, že donútili Mistríka s celým tímom, že sa vzdal prospech kandidatúry Čaputovej. No a potom teda robili iné ťahy, že rozbili Národno-vlastenecký front, by som povedal Národno-vlasteneckú platformu, že nebol iba jeden kandidát na tejto scéne, čím sa im teda toto podarilo, a pritom treba ešte do toho zakomponovať aj podvody vo voľbách, ktoré odmietol prekontrolovať ústavný súd. Hej. Cez volebné preukazy sa preukázalo, že to bol člen Centrálnej ústrednej volebnej komisie, ktorý sprítomnil dôkazy, že na jeden voličský preukaz sa volilo aj 100-krát. A to všetko bolo prospech Čaputovej. Ja som podal ústavnú sťažnosť, hej, a ústavný súd do inaugurácie nerozhodol. Čiže Čaputová bola podvodne v úrade. Nemohla byť inaugurovaná, lebo volebný proces neskončil. Ale to spomínam v tejto spojitosti preto, že ústavný súd, hej, keby videl, že ten podvod nebol, tak jednoducho by pristúpil k rozhodovaciemu procesu, prepočítal by hlasy, čo je absolútne ľahká vec, a to neurobil. Čiže tu jednoznačne hovorím, že bol volebný podvod. Takže dá sa očakávať všetko vo volebnej konfrontácii, ale dobre, že už teraz sa opozícia sladom na to, že aj oni sa obávajú volebného podvodu, pripravuje tým spôsobom, že bude robiť paralelné sčítavanie cestou svojich členov vo volebných komisiách a občianskych aktivistov, aby sa toto nestalo. Čiže určitým testom na zabránenie volebným podvodom budú parlamentné voľby. Pane doktore, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku, abyste si mohli odpočinout, občerstvit se. Já taky se potřebuju napít, protože tady máme taky veliké vedro. A vy, vážení přátelé, můžete volat... 15 minut, ano. Ano, do 8:45, ano, přesně tak, do 8:45. Dobré. A zůstaňte ale připojený, abychom nemuseli navazovat ten spojení. Jasně, nechám to tak. Tak. Vy, vážení posluchači, můžete ve 8:45 volat panu Štefanu Harabínovi, panu doktorovi, otázky přímo na telefon 731 720 756 do studia Beta, ale už teď můžete psát
dotazy SMS-kami. Takže ve 14.09 se budu těšit opět naslyšenou, jak s vámi, naši posluchačmi, tak s panem doktorem Harabínem. Máme po přestávce, já volám pana doktora Harabína, už se slyšíme? No tak dajte půl hodiny, no. No, jsem tu už. Tak ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se ještě chtěl zeptat na jednu věc. U nás teď i v mainstreamovém médiích uvádějí, že se tam tady množí problémy a dokonce bitky Ukrajinců s našimi českými Romy, nebo já, jak říkám, Cikány. A jejich několik už tady bylo, dokonce tam došlo k vraždě jednoho mladého cikánského chlapce. A nejenom to, ale množí se i střety s majoritou. Jak to vypadá? My tady máme hodně těch Ukrajinců. Jak to vypadá u vás na Slovensku? Taky tam máte problémy s těmi ukrajinskými údajnými válečnými zločinci? Teda no, zločinci, pardon, uprchlíky. Ano. Je ich tu určitý počet, neviem vám povedať, že koľko, ako v tomto smere sa správajú, lebo v mainstreame zatiaľ sa neobjavili nejaké konfrontačné stretnutia, ktoré by teda sa sprítomnili a ani na sociálnych sieťach nejak neregistrujem, lebo však logicky, že mainstream by všetko zamlčal, ale že vylúčiť, či sú alebo nie sú, to teda nemôžem, ale zrejme asi to nie je tak, ako u vás. No ale veď vy nie ste výnimkou, veď takýchto stretov je veľké množstvo aj v Nemecku, aj vo Francúzsku, ale hlavne v Polsku, veď tam začínajú iniciatívy, hej, a hnutia proti ukrajinizácii Polska. Áno, áno, tam sú silné pnutia. A jak sa stávajú k tomu orgány činné v trestnom konaní? Či sa nevyhýbajú trestne stíhať agresívnych utečencov? Pokud mám informácie, tak toho človeka, co zabil, toho Ukrajince, co zabil toho Cikána, tak ten je ve vazbie. Toho zavřeli, ten je ve vazbě a bude čekat na soud. Ale další ano. Věc, která by mě zajímala. Víte, co je zajímavé? Tady u nás je těch Ukrajinců hodně. Udává se okolo 600 tisíc. A to nepočítám už ty, kteří tady jsou dlouho a pracovali tady, kteří se nechtějí vrátit a nechtějí nic mít společného s těmi, co teďka přišli kvůli té válce. Ale teďka začaly prázdniny. Začaly dovolené. České dráhy vypravují posílené vlaky na Ukrajinu, jsou přeplněné Ukrajinci, kteří odjíždějí z balíky nakoupených věcí tady u nás za dávky, které jim náš stát dává, a odjíždějí do údajně válkou zužované Ukrajiny na dovolenou. A navíc České dráhy je tam posílají těmi vlaky jako zadarmo. Tak děje se to no, i u to vás. To je dačo strašné. No tak ale to je ta proamerická politika teda českého štátu, že v tomto smere i napriek nákladovým položkám, čo samozrejme odčerpáva časť štátneho rozpočtu, takéto veci toleruje a namiesto toho, aby tieto peniaze presmerovala pre svojich ľudí v smere nejakej valorizácie dôchodkov alebo výnimočných dôchodkov alebo aspoň jednorazových dôchodkov, tak to nerobí. No. Zrejme na tú Ukrajinu odchádzajú len ženy, lebo keby odchádzali muži, tak ich budú hneď rekrutovať a brať do armády. Viete, je celý rád dôkazov v tom smere, ako násilne verbujú Ukrajincov, ktorí ešte nie sú v armáde, sladom na tieto straty živej síly. No, ale
Ale tieto konfrontácie to sú bežné, čo ako v Nemecku aj vo Francúzsku. Tak to, ve Francii to sú väčšinou ti ilegální migranti, imigranti z Arábie a z Afriky, pretože tých ukrajinských... No aj ukrajinské strety boli vo ukrajinský Francúzsku tam boli a v Nemecku. Áno, oni sú všude, oni sú všude. Francúzmi. Ale ja som videl videa, pane doktore, natočený na tých nádražích, a tam se dokonce poprali nějaký Ukrajinci o místo. Jeden dokonce tam toho druhého majznul kamenem do hlavy, takže ho museli vodit z nemocnice. Oni totiž prý mají zaplacené dolarama to, že je nebudou na tu vojnu hnát. Oni si zaplatili jistotu, že nebudou naverbováni. A proto k lidem odjíždějí na tu Ukrajinu na prázdniny, na dovolenou. No je to paradox, nemyslíte? Pozrite, tu sa dajú očakávať v budúcnosti aj oveľa väčšie sociálne etnické strety, pretože, ako ste povedali, tí Ukrajinci, ktorí už boli dávno etablovaní u vás aj na Slovensku, s tými nie sú žiadne problémy. Hej. Ne. Tí sa adaptovali a riadne pracujú. Po tejto operácii samozrejme začiatku jej začali utekať iba špekulanti a prevažne ukro nacisti. Hej. To je nesporné. To je aj celková anglosaská politika. Hej. Potom po skončení operácie presun hej, týchto banderovcov, ukronacistov do susedných, najmä slovanských štátov, aby tam produkovali hej, nárast nacizmu a fašizmu. To ešte vyvolá oveľa väčšie problémy, aké sú teraz registrované. Nakoniec, keď pôjdu ďalej do Nemecka a do Francúzska, tak tam dojde stretu s islamistami. Tak máme tady první SMS-ku. Dobrý večer, pánové, oba vás moc zdravím a děkuji panu Vladimírovi za skvělého hosta, kterému bych chtěla z celého srdce poděkovat za vyjádření k doktoru Skálovi a celkově za vyjádření k soudnímu řízení na Slobodném vysílači. Nikdo neměl na to se vyjádřit tak jako pan doktor Harabín, nikdo z České republiky a za to si ho velice vážím. Je to člověk, který má koule a nenechá se vystrašit. Pane doktore, ještě raz vám velmi děkujem a pozdravujem oba skvělé vlastence. Mějte se, jak nejlépe to jde, Katarína Bönke. Tak, pane doktore. Ďakujem za dôveru. Vy ste o tom prípadu... Keď sa vrátime ešte k tomuto prípadu. Hej, to je nesporne vyfabrikovaný politický prípad, ktorý evidentne sú určité rozdiely, ale minimálne medzi slovenským a českým trestným zákonom. Ale vo vzťahu k obidvom vnútroštátnym úpravám trestného zákonodárstva treba zakomponovať aj Európsky dohovor o základných ľudských právach a slobodách, ktorý má z hľadiska ochrany a vyššieho štandardu ľudských práv prednosť pred vašim trestným zákonom aj trestným poriadkom aj u nás. Takže evidentne tu je celý rad judikátov Štrasburského súdu. To by som aj mohol konkrétne menovať, ale nie je to po vzťahu k tejto relácii potrebné, kde Štrasburský súd prejudikoval, že právo na názor a sloboda vyjadrovania článku 10 Európskeho dohovoru, čiže toto odsúdenie vaše aj pána Skálu, je evidentne v rozpore s platným právnym stavom na území Českej republiky, pretože tu sú také rozhodnutia ako Buton kontra Francúzsko k článku 10 Európskeho dohovoru,
Ďalej myslím si, že Kern kontra Spolková republika Nemecko. Takže ako je úplne nesporné, že v konečnom dôsledku musíte byť cestou mimoriadneho opravného prostriedku, ktorým je u vás dovolanie, prípadne cez ústavnú sťažnosť alebo nakoniec rozhodnutie Štrasburského súdu, oslobodený. A tragédia je v tom, hej, že trestnú činnosť spáchal konkrétny vyšetrovateľ, konkrétny prokurátor a konkrétny sudca a senát druhostupňového súdu, ktorý takúto sviňarinu odobril a sa po toto podpísal. Tragédia je v tom, že je to ohavné zneužitie moci voči nevinnej osobe. A trestnú činnosť spáchali títo konkrétne osoby na prokuratúre, na súde a prípravnom konaní vyšetrovateľ v mene štátu. Áno. Rozumiete? Áno. Toto je strašné. Hej? Lebo porovnajte si sladiska nebezpečnosti konania, veď ako celý život robím len trestné právo, hej, ako vyše 40 rokov trestného sudcu, či na okresnom, na krajskom súde, na najvyššom súde, robil som riaditeľa trestného na ministerstve spravodlivosti, predsedu trestného kolegia na najvyššom súde. Tak čo je nebezpečnejšie pre spoločnosť? Keď nejaký bezdomovec ukradne pašteku, aj keď už 10 krát v obchode, lebo on pácha trestnú činnosť vo svojom mene z titulu sociálnej núdze, ako keď zástupca štátu v mene štátu pácha trestnú činnosť. To je ohavné, to je dačo strašné. Nakoniec ako netreba byť nikdy ako pesimisticky, budete oslobodení a ešte vám budú platiť náhradu škody. Žiaľ, neviem o tom, že by ste vy mali zákon o osobnej hmotnej zodpovednosti štátnych funkcionárov za škodu spôsobenú v mene štátu. Budú to platiť daňoví poplatníci Českej republiky. Pretože keby ste mali taký zákon, tak budú snosiť nielen, že budú tieto osoby odsúdené, budú musieť byť odsúdené. Určite aj u vás, lebo nastane ten čas. Ale mali by aj osobne zodpovedať svojim majetkom za to, čo budete uplatňovať na priamej škode, na nemajetkovej újme a tak ďalej. Je to ináč ako strašné. To je strašné. Ale ono to je, pane doktore, ešte strašnější, protože nám jakási vyšší úřednice soudní poslala jak Svobodnému rádiu jako spolku, které bylo také odsouzeno, tak i nám třem nám poslali ještě vyčíslení nákladů na to odvolací řízení. Takže my, Spolek Svobodné rádio, to dostal do schránky, do datové schránky, takže Spolek už to zaplatil a my to budeme muset zaplatit, až si přezvezmeme ten doporučený dopis. Je to do 17. U mým případě do 17. července, takže já si to vyzvednu až poslední den. Ale budu muset pod pokutou no, půl počkajte, milionu. Takto. Vy jste dostali podmínku, alebo čo jste dostali právě? Ano, já jsem dostal 8 měsíců podmínku na rok a půl. Na rok a půl. Pokud jde o trovy trestného konania, no tak to, pokud máte nízký dôchodok, tak jako žádajte splátky. Hej. Žádajte splátky. A pokud to nezaplatíte v splátkach, tak jako nech nariadia exekúciu a budu vám zražať z dôchodku. Oni ale aj túto škodu trovy trestného konania v budúcnosti uplatnite samozrejme áno. Pri náhrade škody za nesprávny úradný postup zo strany Českého štátu voči vám. Samozrejme, jak Spolek Svobodné rádio, ja som současně členem, že jo, představenstva, no, tak i my tři jednotlivci sme sa už dohodli, že sa budeme dovolávať s našimi právníky, dovolávať proporušených záporov zákona. To je otázka vo vzťahu k budúcemu oslobodeniu, ale otázka trov je osobitná. Je to ako vám hovorím, že ako žiadajte splatky. Ja neviem, koľko, jaká výška týchto trov dokopy je. Ne, ono to zase... I vám povolili splatkový kandel. To nemá nič spoločné s podmienečným trestom. Ja viem.
Já vím, ale ono to není zase tak strašné, ale víte, co mě zarazilo, že o tom nehovořil ani jeden soud, ani v tom rozsudku toho odvolacího soudu se nehovořilo o tom, že bude muset platit náklady na řízení, na to soudní řízení. A že o tom nerozhoduje soud, ale že o tom potrestání v podstatě zaplacením těch nákladů rozhoduje jakási vyšší soudní úřednice. Tak se tam totiž podepsala. Vyšší soudní úřednice. To je asi podle vašeho platného právného stavu v poriadku, protože nejde o potrestanie. To je v podstatě len náklad. Takže to je dané do rozhodovacího procesu byrokratovi s tým, aby sa odťažil sudca z vecí, ktoré sú ako málo významné, málo relevantné z hľadiska rozhodovacieho procesu trestného sudcu. Takže to je aj u nás takto. Takže to ja som nikdy odsouzený nebyl, takže jsem na to zůstal koukat. Hej, takže nemáte zkušenosti. Nemám zkušenosti, až teprve teď jsem se dostal do řad zločinců odsouzených. Za akademickou debatu starou o utálosti starou 80 let. Ale podstata je, větě, kdo povedal, že zo strany Ruska alebo Sovětského zväzu išlo o genocidu. Kto to povedal? Je tu nejaká medzinárodná inštitúcia, medzinárodný súd? Ja som nic takového nezaregistroval. Anglosaskí historici a nemeckí Goebbelsovci budú tvrdiť toto. Ano. Ale archívy ruské sú neprestrelné. Sú neprestrelné. Hej, takže ja sa čudujem týmto nepričetným sudcom, že toto dokázali akceptovať. Pane doktore, to je servilita, hej, politická servilita. Áno, ja som to tam prohlásil. To bolo na politickú objednávku a títo nemajú chrbtovú kost, tak oni by sa podpísali aj po trest smrti svojej matky. Ja som tam prohlásil, když som dostal záverečné slovo, tak som tam prohlásil, že som to řekl už pri tom soudu první instance, že to je čistě politický proces a u do soudu druhé instance, že mi ten rozsudek tím to jenom potvrdil, že to je čistě politický proces. Navíc nám soud oproti všem zvyklostem nepovolil jediného svědka nebo jediný svědecký materiál, který by podporoval naši verzi, ale jak řekla paní státní zástupkyně, že je kauzalita, že se bere historie od 90. let. Takže to, co ani Nýmská ríša neexistovala. No. Jo, tak tohleto mě opravdu, tohleto, rozumíte, já jsem potom říkal, že to je směšný, no. No, to tým pádom v dovolacom konaní, keď neboli akceptované vaše dokumenty viažúce sa k týmto historickým dokumentám, tak bolo porušené okrem iného aj právo na obhajobu. Nielen, že bolo porušené vaše právo na názor, ale aj procesne právo na obhajobu, čo to vaši obhajcovia sprítomňa do podania o dovolaní na najvyšší súd. Přesne tak, to tam bude určite. To je fraška. Hej. Áno. Tomu sa hovorí ohavné zneužitie moci. A práve vzhľadom na toto, čo sa deje tu aj v našom prestroji, aj vo vašom prestroji, aj tu sú totálne zlyhania orgánov činných v trestnom konaní, vrátane súdov, bude sa v budúcnosti musieť prijať určitá právna norma na revíziu napríklad procesov, okrem iného, tak ako sa prijal niekedy rehabilitačný zákon. Ako tieto politické procesy, že to no, tak toto skončí, uvidíte historicky. No, uvidíme. Každopádne se môžeme podľa našeho práva, jak mi řekl náš právnik, dovolat k nejvyššímu správnímu soudu 2 měsíce. Nie, vy najvyššiemu súdu, lebo máte ono, vy máte trestný rozsudok, tak čo to na krajskom súde alebo hlavnom súde? Tohle to bylo na mestském súde. A teraz to môžete sa na najvyšší súd.
A Nie potom najvyšší správny. Najvyšší správny to je administratívny no, súd. tak To k je, nejvyššímu to bol soudu. trestný verdikt voči vám. Tak k nejvyššímu soudu dovolat se budeme, no a potom se budeme, když neuspějeme, tak se budeme dovolávat k ústavnímu soudu pro porušení ústavy. Ano. A nakonec musíme to tohle to všechno musíme absolvovat, než můžeme No jít do to je Štrasburku. Šikana, hej. To je šikana človeka, ktorý alebo ľudí, hej, ktorí sa nepodvolili hej, oficiálnej štátnej moci a ich, hej, ich ideológii. Áno. Bože pravde, hej, ich patentu na áno, pravdu. Áno. Hej, nepatentu na pravdu. Oni majú patent na lož. Áno, je to tak. Tak, pane doktore, bereme první telefon, která... Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, tady je vás z Moravy. Dobrý zdravím večer. Zdravím i pana Harabina, strašně ráda ho poslouchám s vámi. A chtěla jsem jenom potvrdit, jak jste říkal o tom, jak vlastně ti Ukrajinci sem jezdí a zase odjíždí. Tak já vlastně jezdím mezi Prahou a Olomoucem. A tady naproti mě bydlí vlastně muži, kteří zde pracují a za nimi jezdí ženy s dětmi. A byla jsem překvapená, když jsem se ptala, teda, jestli zůstanu natrvalo ty ženy s dětmi a ne, ne, my zase pojedeme na Ukrajinu, zase se vrátíme a pak zase přijedeme. Jako, že vlastně jezdí sem tam na dovolenou. Takže jsme se o tom s rodinou o tom... Prosím? Biznis mají. Ano, teď ano, že si jedou pro peníze jenom, business. Ano, no, že právě jsme se na sebe jako s mojí rodinou podívali a říkali jsme si, tak je tam asi moc nebezpečno, když se s dětmi vrací ano, zpátky ano, a stejně vlastně v Praze, kde jsem bydlela, tak jsem se tam kamarádila s Ukrajinkou, co už jako roky tady žije, vždycky jsme si jenom tak popovídali a pracuje tady a přijela taky za ní jako rodina s mladou dcerou a taky jsem se ptala, tak co zůstanou na furt? Ne, ne, na 2-3 týdny přijeli jenom na dovolenou a pak zpátky. Takže jenom toto, že je teda pravda, že a ještě teda nevím, jestli jezdí stále nyní zadarmo, ale ze začátku teda jenom ukázali pasy místo listku. Ve vlaku jen ukázali pasy a jako jezdili zadarmo, nevím, zda jim to ponechali, tuto výhodu, nebo zda já teda... Myslím, že, já myslím, že jim to ponechali, tu výhodu. Mm-hmm. České a dráhy. Jinak jsem chtěla, no, jako, jinak ty vlaky jsou teda plný. Já jezdím vlastně Praha Olomouc a to jsou vlaky, co směřují dál potom buď to Polsko, Slovensko a vlastně jezdí neustále sem tam, je to plné, no. A jinak jsem se chtěla zeptat pana Harabína, jak vlastně se bavíte o těch soudech a on vlastně se vyzná, že v tom trestním právu jako soudce. Co říkala na to, že vlastně u nás byl člověk stíhaný za to, že vyšel na demonstraci, měl zetko a chtěli mu, já nevím, jak to dopadlo, to možná víte vy, pane Kapale, že vlastně ho chtěli za podporu genocidy. A já teda nevím, jestli mi něco uniklo, ale už teda nějaký tribunál mezinárodní rozhodl, že Rusové páchají genocidu na Ukrajině, když tady lidi stíhají vlastně za podporu genocidy, když mají zetko. Tak to je takovej můj dotaz na pana ten Harabina. Ten mladík dostal taky podmínku a pokutu. No, a ještě právě. Navíc dostal, protože byl mimo pražský, tak dostal zákaz Prahy. No, to je jak ve středověku, a, že? Ne, jak se, no. No, tak já teda mě jenom zajímalo, jestli teda už někdo rozhodl jako mezinárodní nějaký tribunál, že tam Rusové páchají genocidu, když vlastně ne. Jsou lidé stíhaní za podporu genocidy. No a budu teda poslouchat, ať nezdržuju. Děkuju vám za pořad, přeju krásný večer a mějte se krásně a hlavně zdraví. Ano? Díky, nashledanou. Tak jo, tak nashledanou. No to je ta istá situace, jako jsme hovorili predchádzajúcovi. To je právo na názor a na symboly. Nikto na svete, ani medzinárodná inštitúcia, medzinárodný súd, ani súd v Česku nepovedal, že Zetko, hej, je symbol genocidy. Kto to povedal? Kto to povedal, že toto súd mohol akceptovať? Hlavná vec, že a tu je tá politizácia, ja neviem, či v Česku, ale na Slovensku sa bežne zdravia, pozdraví, sláva Ukrajine a to bolo medzinárodnou vyšetrujúcou norimberskými procesmi áno, označené ako áno. Symboly fašizmu. Áno. Hej, to bolo. Tak tu vidíte, hej, tie, ja ich nazývam juristuti v talári, že toto dokázali akceptovať. A ten chlapec, nech sa tiež odovoláva na najvyšší súd a potom ústavný súd a Štrasburg. Takže ono to je tady u nás hrozný opravdu, co se týče těch zákonů
dělají si, co chtějí. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové, moc fandím Slovákům, kde se zdá, že už se blízká na časy, což se u kolonie Česko říci nedá. Lhostejnost lidí je právě to, proč prostá návštěva kaky hrdiny, který upravuje fanglé věnce své země nohou, což svědčí, jak na háku Ukrajinu má a co je zač. Díky váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb pod Hrad. Pane Harabine. No, to jste správně povedali, jej to aj moja manželka postrehla a mi to ukazovala presne. Toto je vypovedacia hodnota vo vzťahu k týmto marionetkám. Hej. To sú biozombíci, ktorí sú tam dosadení, aby plnili ciele ukrofašistov, a pre nich ľudský život nemá žiadnu hodnotu. Ešte takýmto arogantným spôsobom sa správajú k obetiam. Hej, to je, no, to človečenské ani v podstate neviete jednoducho nazvať. Hej, to ako... Ukazuje to o hodnote človeka stejne ako o hodnote predsedkyne našeho senátu, senátu snemovny, pani Markétě Pekarové Adamo, jak ona se jmenuje, která, to už bylo fópa trapas, která dala prezidentu Zelenskému potištěné tričko černé s anglickým nápisem, že Rusko je teroristický stát. To byl z toho popras. Co byste řekl na takovouhle ženskou? Tak to je přesně to isté, hej, vo funkcii štátu, ako u nás, hej, Čaputová, áno, alebo predseda, áno, parlamentu, áno. Kolár, hej, alebo Ódor, ktorí pomaly, hej, idú robiť pri návšteve Zelenského z neho nejaký symbol boja za slobodu, hej, a pritom je to banderovec a ukro nacista. Tak máme tady další dotaz, nebo další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím aj pána doktora Harabína, ako aj poslucháčov. Velmi držím palce pánovi doktorovi do dalších prezidentských volieb. No, tento raz by som mal otázku na trestného súdcu a nie na prezidentského kandidáta. Pán doktor, čo si vy osobně myslíte a ako vidíte, ako súdca, trestné stíhaní a odsúdení pánov Kapala, Skálu a Václavíka, ktorí viedli akademickú debatu o tragických událostiach v Katyni? Tuto reláciu som si veľmi pozorne vypočul asi 5-krát a nepočul som ani jedinkrát, čo iba náznak popieranie či spochybnenie samotnej genocídy. Ďakujem za odpoveď. Slávo Kiš z Komárna. No, v podstate sme o tom hovorili, už áno. Tomu zaujali postoj, ide o ohavné zneužitie moci, hej, a o spáchanie trestného činu zneužitia pravomoci verejného činiteľa všetkými tými aktérmi v mene štátu. A verte mi, že príde doba aj v Česku, že títo ľudia budú za toto odsúdení. To je nesporné. To nepochybujem ani na sekundu o tom. Tady další dotaz. Lebo celá akcia špeciálnej vojenskej operácie je o denacifikácii a demilitarizácii. A presne takto to. Rusko to je... ako právny nástupca Sovietskeho zväzu majú podľa článku 106-107 právo denacifikovať na území všetkých porazených štátov, kde spadá aj Slovensko, aj Česko, aj Nemecko, aj Rakúsko a tak ďalej. Áno, áno, ja som toto taky niekde četl. Takže proti tomu, konec konců, pane doktore, vidíme to i z vyjádřování OSN, protože z úst představitelů OSN ani jednou jedinkrát v souvislosti s ukrajinským konfliktem nezazněla slova válka, ale vždycky jenom, že jde o speciální operaci. Já jsem nikdy nečetl o tom, že by tam někdo z OSN, z těch představitelů, řekl slovo válka.
To říkal jenom náš premiér. No, to v tomto smere môžem vám odpovedať úplne presne, pretože moje obvinenie a trestné stíhanie je, že som schvaloval týmto výrokom, ktorý som tu citoval predtým, agresiu Ruskej federácie a Putina, keď som povedal, že by som urobil to isté. No, ja ešte v prípravnom konaní som aj vo vzťahu k Žilinkovi, generálnemu prokurátorovi, argumentoval, že žiaden štát, žiadna medzinárodná inštitúcia, žiaden vnútroštátny, žiaden medzinárodný súd nemôže povedať, či išlo o agresiu, lebo v zmysle článku 39 charty OSN to môže povedať iba Bezpečnostná rada. A Bezpečnostná rada to nepovedala. Čiže som ja nemohol schvaľovať agresiu, čiže absentujú objektívne, subjektívne náležitosti akože trestného činu. Mňa asi obžalovali tak, že som obžaloval, aby som to jednoducho vysvetlil netrestným spôsobom, pretože nie každý je trestný právnik. Obžalovali ma z vraždy generálneho prokurátora Lipšica a Žilinku, áno, a obidvaja sedia pri mne v súdnej pojednávacej miestnosti. Generálnemu prokurátorovi som napísal, že článok 39 nebol naplnený. On povedal, že sa stotožňuje s argumentáciou vyšetrovateľa a vyšetrovateľ mi nenapísal, že článok 39 už neplatí, lebo bol zrušený, lebo okresný úrad v Liptovskom Mikuláši zrušil článok 39 charty OSN. Ja vám to vysvetľujem len preto, aby ste pochopili to bezvedomie týchto ľudí, na akú jurisdikciu sú ochotní ísť. Aj generálny prokurátor u nás. Ja sa teším na ten súd s Lipšicom, Žilinkom, Nociarom. Ja sa na toto teším. Zavolám celé Slovensko. Zrejme budeme musieť prepožičať strahov, aby celá verejnosť tam mohla byť. To asi tak je. Ich tak prefackám argumentačne právne, že do konca života sa im bude z toho točiť hlava. No ale tu zase sme v tej polohe, že títo politickí prostitúti oblekajúci prokurátorské a sudcovské taláre, niektorí sú schopní, v mojom prípade zatiaľ prokurátorské taláre. Po takéto veci sa podpísať. Veď to keby som mal 100 promile alkoholu, po také niečo sa nepodpíšem. Ale je to strašné, že sa niekto dokáže. Tak ako sú sprofanované politicky justičné orgány? Presne tak. A generálny prokurátor mi je povinný, keď niečím argumentujem, mi vyvrátiť argumenty. A on mi nevyvráti, čiže ma zbavil práva na obhajobu, okrem iného. Tu už zachádzam do detailizácie trestnoprávnej sladiska trestného poriadku a procesu. Rozumiete? A toto si dovolia voči mne. Ja netrpím kultom osobnosti, ale trestnému právu sa trošku rozumiem. Tak ja sa nečudujem, čo robia s inými napríklad u nás, alebo aj s vami, lebo predsa len nie ste ani právnici, ani nemáte predchádzajúcu pozíciu trestného sudcu, ani ten chlapec. Tak aká svojvôľa existuje u týchto ľudí, No je to strašný stav. Tomu sa hovorí jasne fašizmus, ktorý ovládol justičné zložky. Tak ja vám teda řeknu ešte jednu vec. U toho soudu první instance, ten soudce hned na začátku prohlásil, když sme se snažili obhajovať, když sme dostávali ešte slovo, pretože u toho odvolacího soudu sme už nemohli mluvit, jenom závěrečné slovo, jinak sme nesměli mluvit, tak on řekl, že i kdybychom snesli jakékoliv důkazy, takže ho nepřesvědčíme o tom, že ten zločin spáchali Sověti. Jasný, on je tom přesvědčený, konec, tečka. Tohle to řekl soudce. Je pričetný, veď už tým povedal, že je zaujatý a nemôže vás proces rozhodovať. Rozumiete? Čak to je
To je tupec. To mal sám podať námietku zaujatosti, lebo ja som toho presvedčený. A nemohol pojednávať. To je ďalšia vec. Hej, to treba tiež pritomniť do dovolania, že rozhodoval nezákonný sudca. A navíc, pane doktore, my to máme všechno zdokumentované nahrávkami. Autentickými nahrávkami. No tak je pričetný ten človek? Je není, pričetný, není, ako pričetný. Ja sa pýtam v dobrom. Není. On sa jasne dopředu vyslovil, že ať se tam snese, proto nám nepřiznal žádné naše argumenty, žádné naše důkazy, žádné svědkové tam nechtěli přijít. Dokonce tam nabízel Josef Skála svědka největšího nebo jednoho z největších znalců, historiků Ruské federace, přímo z Ruska. To se nedá počúvat. A on řekl, že nám nedá nikoho. Já jsem tam žádal, a že jsme vycházeli z materiálu profesora Hájka, který tam byl přítomen na té exhumaci už za Němců a napsal o tom publikaci, kde jasně říká, jak to bylo z patologického a antropologického vědeckého hlediska. On mi řekl, že mi sebere slovo, když jsem to žádal, aby to tam zařadili. Takhle to tam probíhalo, pane doktore. Fašista. Přesně tak. Tak, máme teď telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého hosta, pana Harabina. A děkuju za skvělý pořad, to za prvý. Zdravím i posluchače Svobodného rádia. A chci se zeptat pana Harabina, u vás na Slovensku, jak jsme se bavili na začátku, tak tam je většina lidí pro ruský. A nějakou radu od vás pro Čechy, aby to takhle bylo i u nás. Děkuju a budu poslouchat dál. Držím palce nám. Tak, rada je v tom smere. Treba šíriť osvetu, pravdu. Hej? Vo svojej redine, vo svojom okolí, u svojich kamarátov, u pracovnej skupiny. A treba dávať ako samozrejme informácie o vedomostiach, znalostiach a o tom, hej, že existuje alternatívna scéna. To je len otázka poznania. A medzi sebou preposielať si samozrejme zdrojové materiály. No. V tomto vzdelanostná situácia, pokiaľ bude anglosaská verchuška mať pod vplyvom naše, aj vaše územie na oficiálnej rovine v historických učebniciach alebo učebniciach histórie v stredných základných školách, samozrejme je všetko zamlčované. Tak inej cesty v tomto smere nie. Ano, ja to říkám pořád, pane doktore, že ja, když som v minulém režimu vysvětloval svým dcerám určité události, o které se učili, tak jsem jim říkal, jak to ve skutečnosti bylo. Fakta. A vždycky jsem jim ale říkal, holky, ale nechte si to pro sebe, protože byste si mohli, kdybyste to tvrdili, ve škole zkazit život. Bohužel jsme se toho v daleko horší míře, pane doktore, dožili i dneska. Daleko horší míře. Veľa, si zoberte, ako šíria ideológiu LGBTI, no, hej, áno, že dokonca áno. Znásilňujú rodičov, ktorí nie sú ochotní a akceptovať tieto samozničujúce ich trendy. Hej. Lebo to je samozničujúca spoločnosť, hej, ktorá šíri ideológiu LGBTI pomaly už ako štátnu ideológiu. Áno, presne tak. Takže to je skutočne doba, hej, ktorá... Hej, každá akože liberálna demokracia nakoniec v poslednej etape vyvrcholuje fašizmom. Je to naprosto, máte pravdu. A k tomu se vztahuje pravděpodobně poslední otázka. Když bude v Evropě více nepůvodního obyvatelstva, kdo se bude starat o křesťanské památky? Ptá se posluchač z Moravy. No, haló, můžem? Ano, já jenom dávám vám slova. No, no. No tak ako vieme, hej, že architekti nového svetového poriadku a konec koncov to prezentoval pred 30 rokmi starý Bush a v roku 2012 to zopakoval aj Obama, že oni
majú záujem v Európe zaviesť tu systém nových národov, nových rás, nových jazykov. Čiže tá migrácia, hej, ktorú tu krkolomne presadzovali elity v Európskej únii na čele s Merkelovou, bola presne dobre organizovaná, koordinovaná, riadená, hej, aj cestou mimovládek. Čiže ich cieľom zlikvidovať je tu žijúce národy a vytvoriť šítsky islamský kalifát. Len trošku sa im to pribrzdilo práve na podklade toho, že v Rusku prišiel k moci normálny človek a tým pádom sa migrácia pribrzdila aj vo východnej Európe. No, pokiaľ ide o samotnú migráciu, no ale vidíte, viete, ich nástroje sú jasné, debilizovať jednotlivé národy, znišiť úroveň vzdelania, urobiť biozombikov, jednoducho nie človeka tvorcu, rozumného, umného, ktorý vytvára hodnoty, ale spotrebiteľa. A samozrejme, keďže anglosasi majú na svedomí druhú svetovú vojnu, no tak ako aj snažia sa vytrhávať historické fakty o udalostiach druhej svetovej vojne. Hej. Takže a chcú v tomto smere zamlčať, hej, že víťazom druhej svetovej vojny bol Sovietsky zväz a Slovania to nechcú pripustiť. Preto hej, úplne otočili hej, po roku 89 historické osnovy v učebniciach základných a stredných škôl. Ale aj tento vývoj hej, má samozrejme tiež určitú etapu a blíži sa ku koncu. No, mě nejvíc, máte pravdu, pane doktore, protože ta generace těch, kteří se narodili až po 89. roce, to znamená dnešní třicátníci, tak ti jsou totálně vymytí, kteří nemají vůbec relevantní znalosti. My staří máme ještě tu kvalitní školní výuku, kdy se nás učitelé snažili něco naučit. Ale tihleti lidé, ty mají jenom naučená klišé, který opakují jako mantru pořád dokola, aniž by chápali význam slov, která pronášejí. Tak mně to připadá tato mladá generace. Evidentně jde o vymývání mozgov, hej, a ponúkajú jim cestou masovokomunikačních prostředků rôzne náhradné programy, výherné, kvízové, proste takým spôsobom, aby ich zamlčiaval, aby ich ohlupovali v tom smere, že netreba tvorivo pracovať, zaslúžiť si určitú odmenu, ale k peniazom sa možno dostať aj špekulatívnym spôsobom. Hej? A toto zaplavilo celú východnú Európu a takisto aj územie Ruska. Ten, kto pracuje hej, tvorivo, tak ten je na posmech. Ano, ten je na posmech. Ano, peniazom ano. Sa dá ľahšie pod vodom prísť a tak ďalej. Hej? Ano. No. Takže toto sú koncentrované nástroje, ktoré ako boli dlhodobo hej, pripravované a premyslené. Tak, pane doktore, nastala 9. hodina, náš pořad končí. Já vám moc a moc děkuju, že jste si na nás udělal čas. A já budu tak drzý, že si vás dovolím po volbách, těch předčasných volbách, pozvat znova do rádia, Svobodného rádia, abychom zhodnotili vaše parlamentní volby, nebo do volby do Národní rady. No a potom byste měl pravděpodobně, že nás poslouchá hodně posluchačů na Slovensku, vystoupit ještě v té kampani prezidentský, protože my uděláme u nás v rádiu všechno pro to, abyste v té volbě uspěl. Děkujeme velmi pěkně za dôveru a samozrejme, že rád prídem do relácie na vaše pozvanie. Vážim si vaše rádio pre pravdo, vravnosť, objektivitu
a hlavne pre nebo jasno a hlavne preto, že vás nemôžu zlomiť ani nejaké trestnoprávne následky a s tým spojené nástroje. Ja na záver vás len potom poprosím, ešte pošlite mi link, hej, pretože nie všetci moji priazníci, ktorých na sociálnych sieťach ma mohli počúvať reláciu na živo, tak potom by som im to akože dal, keď vo voľnom čase. Máte to v SMS-e, ten link už som vám posielal, pane doktore. Hej, takže na toto tam. Áno, áno, na tomto www. Tam a tam bude archív, áno. Archív bude tam ale později, protože tohle to bude dávaný nejdřív na YouTube. Na YouTube. No tak a potom YouTube-ový link mi pošlite. Jako. No to já nevznám. Tohle to tam dává kolega, já to nevím. To se budu muset zeptat a pošlu vám to potom na ten YouTube, jo? Dobre, tak já se zlatý, děkujem velmi pěkně. Já vám děkuju moc, že jste si nás udělal čas a hodně se vám, ať se vám hodně daří ve všem a hlavně zdravíčko, až vydrží. Děkujeme tak za... Děkujem. Spoločne aj vám ďakujem, dovidenia. Dobrou noc. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, to byl skvělý pan Štefan Harabín. Já jsem přesvědčen o tom, že bude důstojným hráčem na šachovnici ohledně příštího prezidenta Slovenské republiky. A zítra od 19. hodiny si tady budu povídat s paní Soňou Pekovou, ale nebudu si povídat o covidu, protože ten covid už je pasé, to je už všechno, jsme si o něm řekli, ale budeme si povídat o tom, že je potřeba, aby lidé změnili svou mysl, aby přestali pochybovat, aby přestali hledat na lidech, kteří se za nich perou vši, a aby se vzpomněli na své slovanské kořeny. A to slovanství, to je to, co těm anglosasům a germánům na nás nejvíc vadí. Slovanská soudržnost. Zatím tady vždycky byla. Teď se jim podařil majstrštyk. Poštvali proti sobě dva velké slovanské národy. A o tom si budeme bavit s paní doktorkou Soňou Pekovou zítra od 19 hodin. Ode mne to je všechno. Já se s vámi loučím a přeji, aby se vám dnešní pořady, další pořady líbily, no a potom klidnou, krásnou letní noc. Dobrou noc.